Chcete bez obáv predať svoj byt, svoj dom alebo inú nehnuteľnosť v Bratislave? Rada vám pomôžem. Volám sa Iveta Branická a pomáham svojim klientom riešiť bývanie pod značkou Remax. Špecializujem sa na nehnuteľnosti v Bratislave z jednoduchého dôvodu. Som bratislavčanka. Vyrastala som a žijem tu a svoje mesto dôverne poznám. Svoje obchody aj vzťahy so svojimi klientami staviam na dvoch základných pilieroch. Dôvere a bezpečnosti. Dôvere, pretože je výhodné mať po boku partnera, na ktorého sa môžete 100% spoľahnúť. A bezpečnosť v realitnom obchode je najdôležitejšia. Chránim váš majetok, vaše peniaze. O tom, že svoju prácu mám rada a beriem ju vážne, svedčia nielen počty mojich obchodov, moje ocenenia, ale hlavne, a to si ja osobne vážim najviac, sú moji spokojní klienti. Chcete k ním aj vypatriť? Kontaktujte ma. Zavolajte mi, pošlite mi mail. Stretnime sa, pýtajte sa, presvedčte sa.